Košic. Vlak pokračuje do stanic Poprad a Trištrba, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Kráľovany, Vrúbsky, Žilina, Trenčín, Trnava, Bratislava. S odchodom 17 hodín 22 minút. Vo vlaku je vozeň pre cestujúcich s deťmi, reštauračný vozeň a vozeň prvej triedy radili na konci vlaku. Stanica Spišská Nová Väzená kolej 2 spravuje osobný vlak z Košíc do Popradu Tatier s pravidelným odchodom 17 hodín 27 minút. Stanica Spišská Nová Väzená kolej 4 rýchly 612 kvele z Košíc. Vlak pokračuje do stanic Poprad, Trištrba, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Kráľovany, Vrúbsky, Žilina, Považská Bystrica, Buchov, Trenčianska, Tepa, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Piešťa, Miloopoldov, Trnava, Bratislava s pravidelným odchodom 17 hodín 22 minút. Na kolej 2 prvé osobný vlak do Popradu Tatier s pravidelným odchodom 17 hodín 27 minút. Na kolej 3 príde povinný miestenkový vlak Intercity 511 Slovenka z Bratislavy. Vlak pokračuje do stanic Kisa a Košica s pravidelným odchodom 17 hodín 37 minút. Vo vlaku je vozeň prvej triedy a reštauračný vozeň radili na začiatku vlaku. Na kolej 3 príde povinný miestenkový vlak Intercity 511 Slovenka z Bratislavy do Kisaku a Košic. Na kolej 4 rýchly 612 Veles Košic z Bratislavy pripravený na odchod, ukončite nástup, vlak hneď odíde. Na kolej 2 vpravo príde osobný vlak z Košic, vlak pokračuje do zastavov a stanic. Smižany, Spiske Tomášovce, Letanovce, Vydrník, Spiske Šťavník, Anovce, Poprad 3 s pravidelným odchodom 17 hodín 27 minút. Na kolej 2 vpravo príde osobný vlak do Popradu Tatier. Na kolej 4 príde rýchly 610 a výzdol z Košic. Vlak pokračuje do stanic Poprad a Trištrba, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Kráľovany, Vrúbsky, Žilina, Považská Bystrica, Búchov, Trenčianska, Tepa, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Piešťa, Miloopoldov, Trnava, Bratislava, pravidelným odchodom 15 hodín 20 minút. Vo vlaku je vozeň pre cestujúcich s deťmi, reštauračný vozeň a vozeň prvej triedy radený na konci vlaku. Stanica Spišská Nová Ves. Na kolej 3 je povinný miestenkový vlak Intercity 511 Slovenka z Bratislavy. Vlak pokračuje do stanic Kisa a Košica s pravidelným odchodom 17 hodín 37 minút. Stanica Spišská Nová Ves na kolej 4 rýchly 610 a výzov z Košic. Vlak pokračuje do stanic Poprad, Trištrba, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Kráľovany, Vrúbsky, Žilina, Trenčín, Trnava, Bratislava s pravidelným odchodom 15 hodín 20 minút. Upozornenie pre cestujúcich medzištátny vlak Eurocity 121 Košičan z Prahy do Košic premiennym príchodom 18 hodín 29 minút bude meškať asi 15 minút. Medzištátny vlak Eurocity 121 Košičan z Prahy do Košic premiennym príchodom 18 hodín 29 minút bude meškať asi 15 minút. Ohlasená doba meškania sa môže zmeniť a zmenu meškania vám oznamíme. Na kolej 4 rýchly 610 a výzor z Košic do Bratislavy pripravený na odchodu, končíte nástup vlak, hneď odíde. Na kolej 3 povinný miestenkový vlak Intercity 511 Slovenka z Bratislavy do Košic pripravený na odchod, ukončíte nástup vlak, hneď odíde. Na kolej 3 príde osobný vlak zo Žiliny do Košic s pravidelným príchodom 17 hodín 53 minút. Vlak pokračuje do stanic zo zastavu Teplička nad Hornádom, Markusovce, Matejovce nad Hornádom, Hrad nad Hornádom, Vítkovce, Ucnova, Spišské vlaky, Krampachy, Margecany, Malá Lodina, Kisa, Kostolany nad Hornádom, Košice. S pravidelným odchodom 17 hodín 55 minút.
Tako najprej pride osebni vlak do Zeleni do Kosi. Košice.